A co poprosím ťa najprv zhodnotenie dnešného zápasu? Tak, jednoducho zase sme si povedali, že to prvú tretinu musíme zahrať 0-0. Dali sme prvý gól, neviem, ako keby sme sa uspokojili a za 4 strely dostaneme 3 góly a to už potom ťažko sa otáča. Neviem, ako keby sme sa vrátili ako na začiatok sezóny a to sa nám jednoducho nemôže stávať. A hovorím, mrzí to, pravím, druhý zápas, tú prvú tretinu sme si neustražili a verím, že sa musíme zmeniť, že radšej teraz ako v tom baráži. Musíme sa vyvarovať nejakých tých školáckych chýb, pretože tí detaily rozhodujú a ako vravím, musíme držať svoj systém a každý musí vidieť, čo hrá svoju robotu. A keď jednoducho jeden článok vypadne, tak nie je z toho šanca a takí kvalitní hráči, oni to vedia premieňať. Čaká nás dvojseria ďalších veľmi ťažkých zápasov, najskôr s Bystricou, potom s Nitrou. Musíme kaziť hru jednoducho a tú kvalitu nemáme takú, ako majú Bystrica a ostatné týmy, ale tak vieme prekvapiť a ako sme ich prekvapili tu doma, ja verím, že musíme si veriť a dať nejaké, konečne nejaké góly, lebo proste s jedným gólom alebo s dvoma to sa jednoducho nedá vyhrať.